Máte radi hudbu? Tak to mám pre vás skvelú novinu. Na Google Play môžete odteraz počúvať hudbu kdekoľvek. Však? Presne tak, úplne kdekoľvek. A je to naozaj jedno. A viete prečo? Pretože neobmedzene počúvať celý katalóg hudby Google Play, sťahovať pesničky alebo albumy môžete kedy chcete a kde chcete. Nájdete nám hudbu od nás, ale aj milióny ďalších iných sklade. Takže hudbe Google Play, do počutia!